Svetlana Štrubovek. Naštartujte to. Ako to poobzerá. Nové, tak on to bude obzerať z jednej z druhej. Píta, puští. Ona sa prejavuje, že sa teší. S tým prejavuje, že sa teší. Všetko v poriadku. Jak to má? Ešte tá triopatrová, keď by to potrebovala, tak nikam bude. Že triopatrová, keď by to mohli byť. Ja to viem. Toto bude na šudovanie. Ja, čo to? Ešte jedno máme tu. Šimon, ešte ja mám tu. Tak ešte nech potom raz. Už mali je za cvičenie, ako ma rozoberať, skladať. Ale to pasuje. Pomáha. Máš ruku deti, no. A? Sa pridalo, hej. Toto je jeho. Šrubky spali jeho, to také rušky. Čo ty mi potni si? Rozpad. Rozoberie. Moja? Tvoja. Si praje. Čuj, čo má na hlave? Strojov máš. Toľko Ty? strojov. Koľko stojíš po cenu? Nie, tam tu to Nejaký chaj. Staneš paky do nosa. To je čo? Pohoda. Tam je odkladací, nie? Či tam šrubku trávať? Se je to tak povíš. Som uspela. Nebude. Píšeš aj do Volantu, tak je to A to je čo? no. Môže byť. Nikdy nevidno. Náhradný diel. Kto je tam? Kto je tam? Tak to aj dozadu? Kto je tam? To aj dozadu? Všade. Kto je tam? Zamávaj. Zakývaj papa. Malý Jurko papa. Zakývaj tomu malému Jurkovi papa. Tak, zatleskaj. Pekne, zatleskaj malému Jurkovi. Áno. A daj mu papa. Ahoj. No, povedz papa. To už ti odchádzajú kognitívne funkcie mali. Zodra, kedy pôjdeš spať, dopadneš. Alebo si ľahne tam do toho motorka začne. Aha. Však daj mu telefón Laci, nech sa pohrá. Však je vodotesný, nemôže aj kúsať. Teba pokúšem ty. Zabič. Rodina idiota, pes leží. Dneska tu ja. No môže byť takto. Však Pes. to je super. Kde si? Čo máš na menovke? Ukáž. Nemá. Aha, tam toto má. Predajný štítok. Zlatíčka. Čiže z tej trojkolky. Nahneš si dubcovi. To sa obidvaja odoberú, tak asi. Hajú. Keď je hajať, kde Jurko malý hajať. Ja, pred mene nie. A ty ani si tiež nechce dávať za ručky chytať. Čo ti je? Žerete ruku. Ochutnáte ruku. Dá mu ruku, do mne dá, že ho môže ugryznúť. Hej, nepíše sa, takové dieťa nedá. Ani vôbec ani zvieraky nepôjde. On dá, on sa nebojí. A predtým ani nevie, čo sa mu dá, čo sa
Tak aby s tým pocitom mal končí, že čo sa mu stane. Ale nevieš, na ktoré dieťa normálne nechce, hej, že proste neprinútiš, on sa bojí jednoducho na sebe, ale nie. On našemu skunkovi opäť bez mrežu, nie? Hej, no, Hej, ja sa bojím, bo on nevieš.